Je tu ďalší diel série Google formuláre s Yetim. V dnešnej lekcii sa oboznámime s ďalšími typmi otázok. Budem využívať stránku CodeCombat. Najskôr si vytvorím nový formulár tým spôsobom, že napíšem do adresného riadku forms.new. Vytvorí sa mi nový formulár a ako som povedal, budeme sa venovať typom otázok. Krátku odpoveď, odsek, výber jednej z možností, aj začakávacie polička, to už sme urobili, to už poznáme, ideme na rozbalovaciu ponuku. To sa nám hodí do časti quiz, budeme mať dve časti, dve sekcie quiz a anketa, takže toto bude quizová časť. Formulár si nenazviem quiz, ale CC ako CodeCombat. A tá prvá otázka, takže bude to rozbalovacia ponuka. Obrázok z webovej adresy. Prejdem na ten CodeCombat a vyberiem si hrdinku slečnu tichú. Práve tlačítko na obrázok, kopírovať adresu obrázka, pretože ideme vloženie obrázka z webovej adresy. Vložím sem tú adresu, všetko v poriadku, vložiť obrázok. Vložil som to cez CTRL-V na Macu, Command-V. Popis, slečna tichá, tak sa naša hrdinka volá, slečna tichá je Mac, bojovník, strelec. Urobím z toho quiz, ozdobené koliečko, nastavenia, quizy, zmeniť na quiz, ponechám predvolené možnosti uložiť. Kľúč odpovedí, dám jeden bod, správna odpoveď je Mac. Pridám aj spätnú väzbu. Pri nesprávnej odpovedi, pri správnej odpovedi. Pri nesprávnej odpovedi použijem tento raz odkaz. Odkaz na tú stránku CodeCombat, takže opäť na ňu prejdem a skopírujem si túto adresu. CTRL-C alebo Command-C a tu ju vložím. Text na zobrazenie bude CodeCombat. A nezabudnem na pridať. Teraz pri správnej odpovedi zobrazím video. To už vieme. Vyhľadávanie videí. Dám CodeCombat. A tá slečna tichá je knihovnička. Takže napíšem knihovnička. Použijem toto video. Vybrať. Uložiť. Môžem si to ísť pozrieť. Pustíme si úvod toho videa. Upozornenie. Neber hrdinom kyslík. A ideme si to vyskúšať. Slečna tichá je. Dáme správnu odpoveď. Mac. Odoslať. Zobraziť skore. A máme tu spätnú väzbu video. Keby som to chcel urobiť alebo uvidieť, ako to vyzerá, keď odošlem nesprávnu odpoveď, dám bojovník, odoslať, zobraziť skore, tak tento raz tu mám odkaz. Na ten odkaz môžem kliknúť a otvorí sa mi stránka CodeCombat. Všetko pozatváram, môžem to zväčšiť na celú obrazovku, môžem si pozrieť tie odpovede. Slečna tichá je Mac, slečna tichá je bojovník. Tu máme fajku, to nám označuje správnu odpoveď. Aké typy otázok sú tu ďalej? Lineárna stupnica. To sa nám bude hodiť skôr do ankety. Tak si vytvorím sekciu
s názvom anketa a môžem tam túto otázku presunúť. Tak. No a tento raz sa budeme zaoberať iným hrdinom z Code Combatu s týmto. Okar Dupono, a to je bojovník. Slečna Tichá, Mac. Takže pravé tlačítko, kopírovať adresu obrázka. Ikonka obrázka z webovej adresy CTRL-V alebo COMMAND-V, vložiť obrázok. No a budeme hodnotiť vzhľad tohto hrdinu. Ako sa vám páči Okar Duponoha. No a dáme lineárnu stupnicu. Od 1 až po 5 jednotka bude najhoršie. Tak môžeme tam dať ohýzny. A 5 bude najlepšie, rozkošný. E bude to kvízová otázka, tak ponecháme tam 0 bodov, nič nemeníme. Môžeme určiť, či je to povinná otázka. Môžeme zobraziť popis. Necháme to tak. Ideme sa pozrieť, ako to vyzerá, ako vyzerá lineárna stupnica. Tu máme tú slečnú Tichú. A tu vidíme ohyzný, rozkošný. Dáme 3. Odoslať. Zobraziť skore, tu sme neodpovedali, takže máme 0 bodov a tu je tá naša odpoveď 3. Takže máme za sebou druhý typ otázky, lineárna stupnica. Vytvoríme ďalšiu otázku. Vždy to pridáva pod aktuálne vybranú otázku. Mali sme vybraného Okara Duponohu, preto sa nám to zobrazilo tu. Typ otázky bude začiarkovacia mriežka. Tam budú tieto okrúhle, tieto kružky. Už vieme, že keď máme kružky, môžeme vybrať iba jednu možnosť. V tomto prípade tu bude jednu možnosť v danom riadku. Môžeme to obmedziť aj na stĺpec. Že iba jednu odpoveď v každom stĺpci. Necháme to predvolené nastavenie. Jednu odpoveď v každom riadku. A ako to urobíme? Opäť ideme na Code Combat a tento Mac sa podobá na Snape'a, tak sa budeme tváriť, že je to on, že je to učiteľ. Takže kopírovať adresu obrázka. Ideme sa ten obrázok pridať z webovej adresy CTRL-V, vložiť obrázok. Sme v časti anketnej. Toto bude tiež taká anketa. A otázka bude, čo si myslíte dáme otázku, aký je tento učiteľ. Môžem to presunúť do stredu. A v prvom riadku bude otázka. Vysvetľuje jasne. A v stĺpce bude nikdy jasne nevysvetľuje.
málo kedy. Málo kedy. Väčšinou. A vždy. Pridám ešte viacej riadkov, ale aby sme videli, čo vlastne robíme, tak sa ideme na to pozrieť. Tu máme quiz a v ankete už máme dve. Aký je tento učiteľ? To je ten riadok, toto sú tie stĺpce. Môžem vybrať iba jednu možnosť. Nepodarí sa mi označiť dva kružky. Ideme späť na editáciu a pridáme ešte aspoň ďalšie dva riadky. Kliknem do toho a môžem pridávať ďalej. Vysvetľuje jasne. Pomáha žiakom. Musíme dať také otázky, aby pasovali tieto odpovede. Nikdy, málo kedy, väčšinou, vždy. Je prísny. Hotovo. A dáme, aby bolo nutné vyplniť každý riadok. A ideme sa na to pozrieť. Takže nikdy dobre nevysvetľuje. Málo kedy. A ako náhle dáme všetko, čo treba, to upozornenie nám zmizne. A môžeme to odoslať. Bez toho by to nešlo odoslať. Odoslať, zobraziť skore. Tu sú naše odpovede. A aj tvorca ankety vidí naše odpovede tu. Aký je tento učiteľ? Jedna odpoveď, že vysvetľuje jasne, nikdy jasne nevysvetľuje, málo kedy pomáha žiakom a málo kedy je prísny. A pridáme ešte jednu otázku a tento raz do sekcie quiz. Takže modrý pásik je pri slečne tichej, takže keď dám pridať otázku, tá otázka sa nám aj tak zobrazila na konci, tak ju presunieme. Chceme ju mať pod slečnou ticho, tu. A aká to bude otázka? Bude to otázka, kde použijeme mriežka začiarkovacieho polička. To súvisí s týmto poličkom. Tam sme videli, že môžeme dať viac odpovedí, takže aj tu bude možno použiť viacej odpovedí v jednom riadku. A bude to quiz, budeme to bodovať, takže otázka bude o rozvrhu. A prvým predmetom bude, dajme tomu, hodina čarovania. A budeme určovať, že kedy tie hodiny sú. Rozhrhu by sme už mali vedieť, takže môžeme to akože vyskúšať žiakov. Hodina čarovania, aritmancia, starostlivosť o zázračné tvory. Dáme sem tiež nejaký obrázok. Tu by sa hodila nejaká kniha, predmety sú tu, knihy. Dajme tomu tento piaty diel, kopírovať adresu obrázka. Dáme sem z webovej adresy ten obrázok. No a tu budú dni. Takže prvý stĺpec bude pondelok. Druhý stĺpec bude utorok. Sme to mohli meniť, keby sme chceli. Ale dáme to pekne tak, ako má ísť. Streda. Štvrtok.
piatok. Kľúč odpovedí. Tak hodina čarovania bude pondelka, utorok. Aritmancia stredu a štvrtok. A starostlivosť, tam musím opraviť chybu, bude piatok. Za toto dám 2 body, za toto tiež 2 body, tu 1 bod. Hotovo. A idem ešte opraviť tú chybu, starostlivosť. Starostlivosť o záračné tvory, aritmancia, hodina čarovania. Dobre. Zruším túto vyžadovanie odpovede. Pri tomto sme mali, že treba odpovedať, to zruším a teraz dám to vyžadovanie sem. Limit jednej odpovede pre každý stĺpec. To nemusíme dávať, môžeme riadky náhodne zoradiť. To môžeme použiť. Takže quiz. Máme tu dedičku, takže je to povinné. Dáme, že pondelok, útorok. Tu sa pomýlime. A tu dáme správne. Dáme to odoslať. A kde máme? Kde máme tu odpoveď? Zobraziť skore. A tu vidíme, ak sa to vyhodnocuje. Toto boli správne odpovede, nemali sme nič správne. Musíme mať úplne všetky odpovede správne. Nestačí iba časť. To vidíme napríklad na čom. Aritmancius, starostlivosť sme dali 3. Nie, všetko, nič sa neprekrýva. Ale keby sme náhodou, že uhadli jedno, tak to nestačí. Musí byť všetko správne. Takže končím túto lekciu, kde sme si ukázali 4 nové typy otázok.